požehnanie. Viete o tom, že sme veľa, ale ako budeš počúvať a to robiť po svojom živote. Dneska verím, že Boh bude vás všetko. Takže ja tam je nena pokožený. Vyššie s vami zoznali takým svojim štefanickým spôsobom. Veľmi pekne ďakujem. A ty? Ďakujem za to, že môžem byť tu dnes spolu s vami. Ďakujem Bohu za jeho milosť, za jeho dobrotu. Som rád, že Pán nám umožnil tento čas, aby sme boli spolu. A viem, že toto je čas od Boha. A preto vás chcem pozbudiť, aby sme naozaj naladili svoje uši k tomu, aby sme počuli. Aby sme naladili svoje srdcia k tomu, aby sme rozumeli. Lebo už my počujeme, niekedy sa nám to nepáči, tak to neprijmeme. A niekedy sa nám to aj páči, ale srdcom nerozumieme a my sme ochotní to prijať. A potom sa život náš nemení. To české príslovie je pravdivé pri mnohých. Kázanice líbilo a vše zostalo jak milo. Tak ako už Arvin povedal, volám sa Štefan. Je to niekto, kto ma prvýkrát vidí? Takže nie je to nikto. Máme na jednostranne nikto dvojitú dávku cukríko, hej? Takže môžem ťa poprosiť aj každému po jeden cukrík. Takže ja sa volám Štefan. A aby som sa živý a zdravý vrátil domov, zistil som, že Štefanov majú radi, takže ich ukameňujú. Ja sa volám Štefan, ktorého ešte neukameňovali a verím, že sa to nestane ani teraz. Takže vám dávam cukrík preto, aby ak náhodou, že sa vám niečo nebude páčiť a boli by ste spokúšení, že chcete hodiť do mňa kameň, tak nepoviemte si, dal som vám cukrík na to, aby ste hodili do mňa cukrík. Ja budem vedieť, že je čas skončiť, a musím utekať domov, lebo chcem sa vrátiť živý a zdravý domov. Moja manželka, ktorá tu v lete bola spolu s nami, s vami, tak vás pozdravujem, naše deti vás pozdravujú, modlíme sa pravidelne za vás, aj oni chcú, aby som sa vrátil živý a zdravý domov, Dobre? Takže, ak budete mať náhodou záujem a chcete, ak máte modlitebné od ducha, všetci by sme mali sa modliť, ale niekto má viacej také nadanie, že sa chce modliť a chcete sa modliť aj za mňa, aj za moju manželku, tak počas prestávky prídite za mnou, dobre, prídite za mnou a dám vám fotku, to nie je sveta, fotka svätého Štefana, ale dám vám fotku, aby ste si zavesili niekde, buď na nás denku, alebo na chladničku, alebo kdekoľvek, kde máte vaše modličebné stišenie, aby vám to pripomínalo, že sa treba modliť za jedno Štefana, ktoré vám ešte neukameňovali, Dobre? Dobre, súhlasíte? Takže prídite, ja vás nebudem nutiť, ja som si dosť tých fotiek pripravil, aby ste si mohli zobrať. Dobre, ďakujem, super. Môžeš si dať aj dva, Lebo si mal? Ja hovorím, že mám ostalo. Áno, ostalo. Ja mám aj túto do rezervy ešte. Ďakujem, super. Super. Pre každý prípad by náhodou všetci mali. Dobre. A zároveň, bratia a sestry zo zboru z Puchova a zo zboru z Trenčína vás taktiež pozdravujem. Dobre, to by bolo na úvod. Čo sa týka ďalšej veci, ktorú chcem povedať. Ja neviem, čo prežívať. Poviem vám pravdu, neviem, kde ste. Ani Marek, ani Arti mi neprezradili nič o vás. Dobre? Takže, ak niečo budete počuť, čo budem hovoriť a vás to oslovie priamo do vašej situácie, vedzte, že to nebolo, že som to vedel. A príjmite to ako od Boha. A vážne sa s tým zaoberajte, lebo Boh vám niečo chce povedať. Amen. A ja som presvedčený,
že za každým, kedykoľvek sa dvaja alebo traja stretnú, nielenže Pán Ježiš je tam prítomný a príde sa popozerať sa, že ako my vyzeráme, ako sme sa dobre vyspali, či nevyspali, ako sme oblečení, alebo ako sa tvárime, neviem. On chce k nám hovoriť, pretože nás má rád. Amen. Pretože má svoje slovo, svoje zjavenie pre nás. Amen. A preto je veľmi dôležité, aby sme pozorovali na ňu. Takže dopredu vás na to upozorňujem, aby ste neboli prekvapení, že Boh vám chce hovoriť. A verím, že aj bude počas týchto dvoch, troch dní, ktoré budeme tu, som presvedčený, že toto nie je náhoda. A že tu nie som nadarmo. Ani nie zadarmo, ale ani nehadali. Dobre. Takže iste som pre niečo a pre niekoho prišiel. Možno celé to, čo budem rozprávať, tieto 20 dní nebude pre teba. Ale iste niečo bude pre teba do tvojej situácie. Presne do toho. Amen. Pretože Pán tvoj ťa pozná. On ti rozumie a on chce sa dotknúť a chce zmeniť nejakú oblasť. Preto vám to hovorím dopredu, že nebo si prekvapené. Nikto mi nič nepovedal. Dobre? Ani nebudem hovoriť, ešte Marek, mene Pánu takto hovorí Hospodin, počúvaj, Hospodin hovorí. Ne, to nebude. Ja budem hovoriť Božie slovo pod pomazaním Svätého Ducha. A majú si na tom si počku. A ve srdce pripravené, hovorí na služobu počúva. A potom, keď ti niečo povie, keď niečo rozumieš, tak povedz, áno, Pane, rozumiem. Daj mi milosť. Pane, pomôž mi, aby som toto, čo mi hovoríš, mohol žiť. Tragédia dnešného kresťanstva. V celej Európe aj na západe. Že my toho veľmi veľa vieme. A málo z toho, čo vieme, žijeme. A preto poviem, sme dnes na seminári. A nielen Romovia nemajú radi školu a semináre, aj bieli nemajú radi školu a semináre, aj čierni ako černoši nemajú radi, to sme všetci takí, aj indiáni, červení nemajú, nikto z nás sa nechce učiť. Len vám chcem povedať, že nie sme tu seminár pre seminár. Sme tu preto, aby sa v našom živote niečo zmenilo. A ja som neprišiel, aby som vám kázal peknú kázeň. Ani som neprišiel, aby som vám niečo ľubozvučne vyučoval. Prišiel som sa zdieľať zo srdca. A preto som neviem, komu s kým sme boli, včera povedal a aj dnes vám to chcem povedať. Nebudem vám rozprávať nič, čo nežije. A to, čo som neskúsil s Bohom. Ja som počul mnoho kázni, počul som mnohé dobré vyučovania. V Facebooku dnes dostanete, čo chcete. Čo sa vám robí, to všetko máte. Môžete chodiť z jednej konferencie na druhú celý život, každý deň. Aj tak vám to nič nepomôže. Ja som prišiel, aby som sa zdieľal. Nie je vás zdieľal, ale by som sa zdieľal. Ja som presvedčený, že nielenže Boh mi niečo dal, ale Boh chce, čo on chce dať vám. Dať. Pamätáte si na Petra, ktorý spolozial do myši na modlitby? A robili to pravidelne, každý deň medzi do kráľa sa modliť. A pravidelne tam sedával, alebo ležal človek, ktorý sa nemohol hýbať. Aj minulé, ale videl aj predminulé, ale teraz prišiel Boží čas. A on tam zobre, pretože nemáš čo žiť. Nie, že by nechcel robiť, že by mal ľavé ruky a nechce robiť. On nemáš čo žiť. Pretože nebol schopný, bol chorý, bol handicapovaný. A žil z toho, čo mu niekto dal.
A i tamo si nejaké peťaže. A peťaž spolu s jadnou hovorí, vieš čo? Nenevaj sa, ale peňaže nemáme. Ty chceš peniaze? Peniaze nemáme. Boli sme v nedelu na Jarnele za 3 medzi Romami v tom našom kraji na západnom Slovensku. Máme prácu s Romami na viacerých miestach. Prišli za nami, neviem, 4 kráči a vykrikovali cez nás byť. Daj mi peniaze. Ak si kresťan, ak ma naozaj máš rád, daj mi peniaze. Hej? Ako? To nič nové, nie? To som sa stretol s tým na viacerých miestach. Tento bol v pokore, nie takto, že sa nám vyhrážal, že nás chcem zbyť. Bol v pokore, na začne, prosím, prosím nás, nemám čo žiť, dajte mi, a tak veľa. A Peter hovorí spolu s Janom, vieš čo, my peniaze nemáme. Prázdne vrecká má, vidíš? Prázdne vrecká, počkaj, tu to nefunguje to dobre. Tu to funguje lepšie, ne? Prázdne vrecká máme, ne? Ale chcem ti povedať, to, čo si pýtaš ty, to my nemáme. Ale to, čo ty potrebuješ, to my máme. My máme niečo, čo ty potrebuješ. A ja vám chcem povedať. Ja som nikto nič. Hej? Boh je milostivý ku mne a som Boží služobník a mám výsadu slúžiť druhým ľuďom, pretože som Boží služobník. Hej? Ja toho nemám veľa. Ale mám niečo pre vás. Niečo, čo mi Boh dá, čo funguje v mojom živote, čo Boh chce, aby fungovalo vo vašom živote. A čo zmení váš život? Zmení aj vašu rodinu, zmení aj celý zbor. A možno aj celé mesto, aj celé deti, no alebo celé osady. To, čo mám, to vám chcem dať. No čo mi mali, podali mu ruku, povedali, mení ište Krista, stane choď. A priniesol to život, priniesol to zdravie, priniesol to zmenu. A ja som zistil, poviem pravdu, zistil som, že kedykoľvek sa Božie slovo pod pomazaním Svätého Ducha hovorí do životov Božích ľudí. Kedykoľvek. A kedykoľvek sa to Božie slovo zmieša s tvojou alebo mojou vierou. Zmieša sa s tvojim alebo mojim vierou. Že my dovolíme Bohu, aby robil to, čo On chce a to, čo má pripravené pre nás, a my taktiež chceme aj my. Stane sa zmena. Stane sa zázrak. Zázrak. Zmena. Není možné. Není možné, ak dnes si na toto miesto. A si z Božej vôli a nie si to náhodou. A ja viem, že som tu, na tomto mieste, z milosti Božej, z Božej vôli a hovorím to, čo ho chcem. Není možné, aby si odsa to odišiel, že by ti Boh nepovedal a že by mi nestal zmer. Není možné. Možné je, že Boh povieš nie. Ale ho budeš ignorovať a povieš, že čo, to som dávno počul, však to ja viem. Ja som vám neprišiel povedať nič, čo neviem. Možno ani 10% z toho, čo budem hovoriť, nebude z toho, čo neviete. Ja sa vás neprišiel zabávať, ani vám rozprávať robiť showmana, ani vám rozprávať nejaké veci, čo neviete. Ale som prišiel jednu vec vám povedať. Niečo z toho, čo už viete, je na čase žiť. Halleluja. Je na čase zmeniť. Žiť. Žiť. Nie je problém z toho, čo vieme. Nie potrebujeme ďalší seminár, alebo ďalší kázeň, alebo ďalšie dobré vyučovanie. My potrebujeme Božiu milosť z tomu, aby nastala zmena. Zmena v tom, že začneme žiť to, čo už vieme. Prešiel rok. V tomto roku si počul minimálne 50 kázni. Rozumiete? 50 kázni. Kázanie sa líbilo a všetko zostalo nebylo. Hej? No toto sa musí skončiť. Tak toto nejde. A možno boli dobre kázne, možno boli lepšie kázne, možno boli aj také, čo boli také, no, aby boli.
práci. Dôležité je, čo si ty s tým urobil. Amen. My nepotrebujeme nové karty a zabávať ľudí. My potrebujeme hovoriť slovo priamo od živého Boha cez naše ústa k ľuďom, Božiemu ľuďom. A bez rozdielu, či nás ukameňujú, alebo nie. A bez rozdielu, či sa im to páči. Ja vám poviem, dnes je také kresťanstvo, že pokým im rozprávate to, čo sa im ľúbi, a takto ich hladkáte, či budete mať veľa ľudí, ešte vám budú aj tleskať. Ale ak im poviete pravdu do očí, liete kamene. Liete kamene. Už nemáme takú formu, že zoberieme kamene. Pohúvarené, špiníme, a čo, ten si jak si ho mnoho vedľa tieto veci? Čo si ho tu zavolali? Čo on je tu? On nám ide rozprávať niečo, že on nie je Róm, on nám Rómom nerozumie, on nevie nič. Nie. Nebuďme tvrdoši. Je čas na zmenu, prosím vás, toto je čas, Boží čas milosti. A ja neviem, koľko ste si stiahli kázni a konferencii na internete a na Facebooku a možno stovky kázni ste počúvali v tomto roku. A všeličo ste sa krmili a všeličo ste počuli a máte plnú hlavu a poviem, že možno niektorí z vás by ste lepšie kázali ako vás kázni. A poviete, čo vám je kázať, ja viem lepšie, ja som to všetko zmákol a ja mám to, ne? Nepozeraj sa na to, čo ty vieš. Ani nečakaj, ja nebudem rozprávať niečo, čo je prázdne. Ja nebudem rozprávať, ja budem rozprávať niečo, čo je živé, čo je Božie, čo funguje, ne? A ty to vieš. Ale či funguje v tvojom živote? Ako dnes máme veľmi veľa ľudí, veľmi veľa rôznych učiteľov a kazateľov, ktorí sa snažia kázať jednoduché veci, tak zložito, tak komplikované, že nikto nerozumie. To je nerozumenie. Čím to viac skomplikujete, čím to je viac taký, no, sme všetci z toho pas. Chcem povedať, nie je o to. Pán Ježiš nebol takýto. Ani nechce, aby sme my boli takýto. Pán Ježiš kázal hlboké tajomstva Božie. Tajomstva Božie, z Božieho srdca, tak jednoducho, že im každý rozumel na to najmenší dieťa. Pretože Pán Ježiš nechce, aby sme tomu nerozumeli. Pán Ježiš chce, aby sme tomu rozumeli, o čom je tento život a ako máme žiť. Amen. Aby sme to mohli žiť. Jemu ide, aby nastala zmena. Rozumieš to? Zmena. Ak dnes z tohoto miesta odídeš taký, aký si prišiel, niečo nie je v poriadku. Možno aj veľa nie je v poriadku, ale isté niečo nie je v poriadku. Buď ja som nerozprával to, čo som mal a nebolo to Božie, ne? Alebo ty si nepočul, si hluchý, máš uši zapchané všelijakými hriechmi, špinavosťou, ne? A inými, ne? Aby si to nepočul, ani nechceš počuť. Ne? Je to kázanie, alebo vyučovanie, alebo to, čo ti Boh hovorí, jak hrať na stenu. Ide, super, všetko, haleluja, ale nič sa nezmení. To sú ľudia, ktorí majú tvrdé srdce. Srdce tvrdé, Pán Ježiš o ňom hovorí, že sú takí, aj dnes sú takí, že rozsývaš šiaľ a kde padlo? Na tvrdom vodu. Čo si ty? Jednoducho, protivne sa, ignorujeme tie všetky veci, ktoré Boh nám posúva rôznymi spôsobmi. Čo idete? Vadíme tam. Vráťte sa, lebo bude zle. Bože slovo tak učinko, že niektorí odchádzajú. Budete vy a
najbližšia pýta sa učeníkom po deťaňu. Pedro, hovorí kukovú po deťaňu. Keď ty slova väčšia života máš. Je všetko ako ostatné veci sú dobré, ale toto je dôležitejšie, toto je chlieb života. Aleluja, amen. Ne? Toto je podstata pre náš život. Bez toho to nemôžem. Bez toho môžem aj tam, ale bez toho to nemôžem. Aké tvoje srdce? Je krásne stene. I čo to bolo? Padlo na tvrdú pôdu. A bol tam nejaký čas. Prišli vtáčiky. Nebeskí vtáci. Hej, viete, že chodí aj na bohoslužby, aj na takéto semináre. Chodia pekne a zbierajú. Zbierajú, potrebujú pokrm. Potrebujú zobrať z tvojho života niečo, čo Boh dáva. Potrebujú sa nasytiť z toho, pretože chcú naplniť peklo. Chodia okolo a zbierajú. Neviem, či ste si všimli, ale ja vám poviem, že počal to sa vidí, kto kde je. Ja nič neviem, ale ja nič, kde ste. Či to s Bohom myslíte, vážne. Tvrdé srdce je vidno. Tvrdé srdce sa prejavuje na tváre, na pohľade. Vážne vám. Lebo lepšia kade, ako to je vidno, z pohľadu, vidno zo správania, hej? Jednoducho, stolička je studená, vidíte, aké sú dobre studené tieto, keď sa chcete ochladiť, hej? Vrti sa stále, hej? Tak reaguje, kamene letajú. Všetko rozpáli, boli. Ale to, nebudem to povedať. O čo ide? Keby sme aspoň 10%, viete čo to? To je zlomok toho, čo vieme, žijú. A náš osobný život, kde by sme robili? Náš osobný život s Bohom by sme robili. Naše manželstvo by sme robili. To je 10%. Naša rodina by vyzerali, naše deti by vyzerali. Keď som na východe medzi Romami, aj naši na západe, hovorím to, ale keď som na východe medzi Romami, často to hovorím. A pohľadám. My všetci vieme, ktorí milujeme Pána Ježiša, že Pán Ježiš vidí všetko. Že pred ním nemôžeme skrývať. A napriek tomu skrývame. Ale ja by som povedal druhú vec. Nielen Boh vidí všetko, ale aj naše deti vidia. Naše vlastné deti. A naše deti nás majú prečítaných lepšie ako my sami. My to môžeme hrať tu na bohoslužbu, haleluja, sem, haleluja, tam, haleluja. Ale oni vedia, či my Bohom vážne myslíme. Naši deti vedia, či my milujeme Pána Ježiša. Alebo to máme. Naše deti vedia. A 5 minút predtým, ako ste išli na bohoslužbu, podrejte ste sa pohádali, a navykrikovali ste, naobližovali ste jeden druhého a prídete sem a pomazať mi ešte, pomazať mi tak. A čo v tom dieťati sa deje? Jednoducho, tí moji rodičia v tom hrajú. Nebuďme reči, nepomôžete nikomu. Boha vás tým neohúrime. Vôbec nie. Naobližujeme vlastné rodiny. Vlastné niečo. A mnohí odchádzajú od Pána nie preto, že by oni sami sa rozhodli, ale keď vidia, aké my kresťanstvo žijeme. Ako my im ukazujeme, čo to znamená milovať Pána. Ja nebudem hrať. A možno to ani nepovede takto, ale pomaly postupne, ako život idem. Nehrajte.
herectvo pred Bohom aj pred vlastnou rodinou sa neoplatí. Ani nemusíte byť perfektní. Nikto vám nemusíte, máte byť perfektní. Nikto nie je dokonalý. Nepotrebujeme hrať sa tu na perfektný a dokonalý. Nikto nie je dokonalý. A naše deti nás príjmu ako nedokonalí, keď sme úprimní. A keď sa naučíme, keď zlyháme, poprosiť o odpustenie, aj naše deti to príjmu. Ten môj otecko je, poviem, ublížil, ale pokoril sa, prišiel si od mamičky pýtať odpustenie. Lebo si to uvedomil a nechce to robiť, dobreže. A vytváral sa model v tom dieťači, takto to treba robiť. A ak my nejdeme, viete, aký sa model vytvára? Vytvára sa taký model, že za chvíľu to, čo si ty povedal svojej manželke, to o týždeň alebo o dva rozprávajú tie deti. A potom ti mlátiš a piješ, jak si to môžeš dovoliť, to je tvoja mama, ty si svojich rodičov, veď to ešte ti dám a zmlátime ho. Ale my sme mu dali podnet k tomu, aby tak to robil. Ja vám poviem, to bola škola pre mňa osobne. Keby som sa s manželkou poviem, hnevali sme sa na naše deti, prečo robia toto, čo robia, tamto, čo robia, hej? A boli sme z toho mimo a modlili sme sa, páne, ukáž nám, viete, čo nám ďalil. Zjavil nám to, že prečo sa hnevate na vaše deti, keď sú vašou kopiou? Prečo vám najviac vadí na vašich deťoch to, čo ste vy nezvládli? Prečo vám to vadí? Tak zmeňte niečo. Vo svojom živote. Neviem, či sa to u vás rozpráva, ale u nás bolo také príslovie. Aký otec? Aký syn. Aká matka? Aká kratka. Takže asi to je podobné. Bol som na jednom pastoračnom rozhovore, kedy som medzi pastorom a jeho synom riešil konflikt. Medzi nimi pastor a jeho syn, a ja som prišiel tam ako druhý pastor, aby som ich zmieroval. A tak si ubližovali jeden s druhým, si pomáhali si navzájom a ubližovali sa, mali to ťažké srdce a nemali to doriešené. A ja som povedal jednu vec. Počujte, to, čo si vy navzájem jeden druhému rozprávate, keby som ja, neviem koľko, povedal som nejaké percento, nie je, že to isté, ale nejaké percento len z toho povedal jednému z vás, tak obi dvaja sa chytíte a mňa zbijete, značíte ma tu. Ale to, že si vy to navzájom rozprávate jeden druhému, to je normálne? Jak je to možné, že je to tu normálne? Dajme si pozor. Dajme si pozor. My nemôžeme byť normálni podľa noriem tohoto sveta. My sme Božie deti. My musíme byť iní. Amen. My musíme byť iní. My nemáme sa hrať na iných, pretvárovať sa. My musíme byť iní. My sme iní. Aj musíme byť iní. Aj náš život musí ukazovať, že sme iní. Musí. Ale keď pri niekom tvrdé srdce, ktoré odmieta všetko, čo mu Boh dáva, a všetko to, čo príde od Boha ku nemu, tak tie vráci zo zobu, tak z toho žiadať užitok nebude. A potom máme druhú skupinu ľudí, druhú, ktorí sú nadšení. Halleluja, Boh ku mne hovorí, to ja som tam, halleluja. A väčšina Rómov sú takýto. Hej? Väčšina Rómov. Hej! Nové odbalíka! Hej! A čo potom? Hovorí, že to je zasiatý na plitku pôdu. Sice je značený príbe, ale na chvíľu. Ja neviem ako tu. Na východnom Slovensku, aj medzi Rómami, je to tak. Že robíme evangelizácie, ľudia sa obracia,
zostaniesz. O pár mesiacov polovica z nich nie je. A naozaj úprimne chceli za Bohom a úprimne zareagovali a Bože, Borko, možno boli aj uzdravení, možno boli aj zázraky sa udiali. A napriek tomu polovica z nich nie je. Ako nie je to príjemné, že slúžite niekomu, investujete do niekoho života, Boh sa ho dotkne, on ho dostaneš od Pána Ježiša a za 2-3 mesiace to nie je. My musíme robiť niečo na zmene srdca, na zmene podobia. To nemôže byť len plitké nadšenie. A na hľada, halleluja. Áno, ďaká Bohu, buďte Rómovia, buďte slobodní a buďte Rómovia. Ale milujte Boha celým srdcom. Aj Slováci treba, aby chválili Pána, aj tancovali, aj vyskakovali. Nielen Rómovia, alebo... Uvoľnite, ale nech to zostane. Rozumiete? Ak ty rozumieš, čo hovorí? Dobre, ale ak náhodou niečo prišli, nepovedme, ako... Vážne, aby si to radšej týmho dom začukli, nejak čo by začal všetci. No, si to zjedol. A ten to zjedol. Ten to zjedol, bude ďalšie, nemáte sa, ale chcem všetky hodiť domov. Nelen srdce, ktoré je plitké, tak je len chvíľkové nadšenie a nálada nejaká. Odovzdaj život Ježiša. Zareaguj na Božie slovo, nech sa ono zakorení. Lebo v konečnom dôsledku, či je tvrdé srdce, Bože, ja nemám to, ja nie som ignorant, ja nie, ako neodbíjam všetko. Ja som nadšený, ja milujem Pána, že idem, ale skutečne tak. Dobrý kresťan? Viete, čo je dobrý kresťan? V spoločnosti, ktorej žijeme na Slovensku, dobrý kresťan? Dobrý kresťan to znamená, že prvú vec, ktorú urobí, v nedelu, viete, čo urobí? Zastaví sa v kostole, alebo modlitevni, vypočuje si dobrú kázeň pri tom drieme, oddychne si, vybaví si náboženskú povinnosť, to je normálne, aby všetci vedeli, že ja som kresťan, nie? Náboženskú povinnosť. Potom druhá zastávka je, zastaví sa v krčme, lebo tam sú všetci priatelia a odbaví si, pardon, spoločenskú povinnosť. Veď tam sú jeho kamoši, tam je všetko, hej? Áno, spoločenská povinnosť. Potom príde domov, zbije manželku, lebo sa napil, zbije manželku, zmláti deti, pozbije nábytok a odbaví si rodinnú povinnosť. Jak? A nepovzte, že ste niektorí v tomto nežili, hej? A si boli dobrí kresťania, hej? A niektorí, ktorí máme tam medzi nami, ministrovali a toto robili. Ministri. A prišli do krčmy a potom smáčili manželku, hej? A potom niektorí, ktorí toto prestali robiť, tak si myslia, prestali piť, prestali fajčiť, hej? A prestali ženu byť a už sú dobrí kresťania. A prídu medzi Boží deti, začnú dvíhať ruky, tu dvíhajú ruky, hej? Tam aj prídu k baptistom, alebo tým druhým, takto sú, tu dvíhajú ruky, hej? Tam počuli, že sa modlia všetci, tak sa aj oni modlia, hej? Ale srdce sa nezmenilo nič, hej? A život sa nezmenilo. Prídu domov, hej? S Bohem boli aniel, ale doma sú čert. A všetci utekajte od mňa. Nemôže to tak byť, bratia moje. A sme Boží deti, žijme ako Boží deti. A Boh nám posiela Božie slovo, aby nás zmenilo. Aby zmena prišla do každej oblasti nášho života. A preto som vám povedal, ja neviem, čo je, kde si. Ani neviem, čo prežívaš, ale viem, že ti Boh bude hovoriť dnes. Takže Boh ti hovorí do tvojej situácie, tak už je čas, niečo s tým robiť, dať Bohu priestor a možnosť, Bože, zmiluj sa do tejto oblasti môjho života, ja ťa púšťam a dávam ti priestor, zmeň toto. Už mám dosť takto, ja toto nechcem. Pozri sa, aké kyslé ovoce to produkuje, aké
keď nie to zdravky, ak je hrozné. A potom je ďalšia taká oblasť nášho srdca, nášho života. A to je ustarostené srdce, utrápené srdce. Srdce plné všelijakých starostí. Všetko chceme a na Boha nám nezostane čas. Pane Žiore, najprv hľadajte kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť. A to ostatné, čo v životu budete potrebovať, to vám bude pridané. To hovorí Pán Ježiš, to nehovorím ja. Keby som tam povedal, ja to nie som schopný zabezpečiť, aby som vám všetko to dal. Ale Pán Ježiš môže. Pán Ježiš chce. A my robíme všetko ostatné. Všetko ostatné a potom, ak nám zostane ešte čas trochu, potom dáme aj Pánovi. A to tak nemôže fungovať. Pán Ježiš sa neuspokojí so zbytkami, s obrvenkami alebo so smetiem. Ne. Pán Ježiš dal svoj život za teba a za mňa. A starosti tohoto sveta a zvon bohatstva a iné veci tomu podobné nám krátnu všetko. Sice my chceme, milujeme Pána, chceme slúžiť Bohu, ale podľa toho dobrého, čo je v našom živote, vyrastá trnie. A čo hovorí Božie slovo? To trnie, to nemusíte zasadiť, ono samé tam nerastie, ale čo? Nakoniec udusí to Božie. Zničí to Božie. Aj prvá, aj druhá, aj tretia pôda sú jalové pôdy. Sice má nejaká nádej, zelená sa, to je to krásne, ale nakoniec žiaden ožitok, žiadne ovocie, žiadna sláva Pánovi. Zostane to pri nás. A mnohí, ktorí prišli, teraz nebude hovoriť o Rómoch, budem povedať o Rumunoch, ktorých poznám. Pracujem tam pomaly 30 rokov medzi Rumunmi. Rumuni odišli z Rumunska do Anglicka, do Španielska, do Grécka, do Talianska, a na Slovensku odišli. A v tom momente odišli, tam milovali Pána, tam sme im slúžili, tam sme im pomáhali, tam boli horeli pre Pána. Odišli, že dnes je už nie. Minimálne polovica. Odišli za bohatstvom, odišli za inými vecami a nechali Pána. Teraz, toto je zadarmo, čo teraz povieme. A mnohí Rómovia taktiež. Pokým boli doma, boli v diete, boli v tlakoch a problémoch, milovali Pána. Možno je to prorocké, a možno je to pravda, a možno je jedno aj druhé, ale všimnite si. A nehovorím vám preto, aby ste niekoho odpísali, odsúdili, ten je taký a tento to robí, ne? Hovorím vám preto, aby sme sa zastavili, lebo aj toto, čo budem dnes rozprávať, aj to, čo som minul, aj predminul rozprával, bude o ničom. Znovu bude kázať, sa ľudil, a čo zostalo, jak bylo. A to nemôže byť tak. Skutek útek, to nemôže byť tak. Bratia moje, sestry moje, zastávame sa, urobme niečo s tým, aby prišla zmena. Božia zmena. Nie len zmena pre zmenu, poďme, teraz vymeníme si kabát naopak a hotovo a už jete. Vymeníme z červeného, z komunistického na modrý, na kapitalistický. A jeden a druhý bez Božia. Nie. Milujeme Pána. Hľadajme Pána. Jediná tá štvrtá pôda je pôda plodná. Priprav svoje srdce. Dnes, aj zajtra, aj v nedelu príde, tu som. Ja som tvoj služobník a tvoj služobník počúva, čo Bože, ty ko mne chceš hovoriť. A chcem počuť, chcem rozumieť a chcem aj posluchnúť. A ty mi povedz čo? Zastavila. Povedz mi. Nejakým spôsobom ma oslov, zatrzňoval, alebo čokoľvek, čo urobil.
niekedy to robí pán tak, že zabere kladivo a... Hej? To hovorí a... To, čo vám budem ďalej rozprávať, je znovu zdieľanie sa, nie zdieľanie, ale zdieľanie sa, zo srdca. Pretože vás mám rád. Pretože tento čas, ktorý je tu, je vzácny. To je Boží čas. Využíme. Boh má niečo konkrétne, niečo špecifické pre teba. Využi. A na týchto našich seminároch sme rozprávali o znameniach doby. Pamätáte si, zhruba 3-4 roka dozadu, o znameniach doby. A ja chcem povedať, čím ďalej ide doba, tým viacej sa naplňa Božie slovo a znamenia doby sú také jasné, že Pán Ježiš môže prísť dnes. A preto posolstvo nie je, aby sme vedeli v našej znamení, ale aby sme boli pripravení dnes odísť. A ak náš Pán nepovolá dnes, a povolá nás zajtra, aby sme dnes, a pokým nás nepovolá, naplnili Božiu vôľu. Prečo sme tu? Naplni. To je Boží plán. A Boh má pre teba plán. A dobrý plán. A nikto iný nemôže urobiť len ty. Na to sme tu. A potom sme rozprávali o otcovstve. Aj teraz, odteraz a naďalej budeme rozprávať viacej o otcovstve. Ale naposledy, keď sme tu boli, keď som tu bol v auguste, sme rozprávali o identite a autorite Božích detí. Že kto som? A prečo som tu? Aby som nakladil Božu povedal, čo mi Boh k tomu dal? Ako ma zmocnil? O tom sme rozprávali. Hovorili sme o to, že každý jeden z nás sme milované Božie stvorenie a treba, aby sme sa pozerali takto na seba. Nie, aby sme sa pozerali, ja som Róm, ja som chudobný a ja som... Ja som milované Božie stvorenie. Boh bol ten, ktorý ma chcel a počal ma a on má so mnou nejaký umysel plán. Či ma rodičia chceli, alebo nechceli. Či nie, niekto zapričinil toto, alebo toto, my sa nemôžeme vyhovárať na to. A čo ja môžem, keď som taký ja? Nie. Boh má s tebou plán. Pochop ho, rozum ho, príjmi ho a začni žiť. A zrazu zistí, že Boh je schopný aj z toho mála, aj z toho, čo si nemal, Boh je schopný urobiť veľmi veľké veci a zároveň ide aj tých, ktorí majú, ktorí sú schopní a čo vedia niečo a majú všetko zabezpečené. Pretože Boh Bohom a On je tvojim Bohom. A my nie sme len všetci milované Božie stvorenie. My sme milované Božie dieťa. Stáva sa nám úžasná veľká milosť. Pán Ježiš zomrel za všetky, ale my sme to prijali. Svätý Duch prišiel ku nám a posunul to nám. A povedal Pán Ježiš zomrel za teba. Si ochotný mu odozdať život. A my sme poznali Jeho lásku. Poznali sme Jeho milosť. Poznali sme Jeho odpustenie. Prijal nás Pán Ježiš na milosť, zachránil nás Pán. My sme milované Božie deti, takže keď sme milované Božie deti, tak žijeme ako milované Božie deti. A už sa prestane točiť okolo toho, čo si iní myslí, čo nám niekto povedal. Tak sa správajme ako Božie deti, tak rozmýšľajme. Tak chváľme Boha, keď sme Boží. A chváľme sa Bohom, kdekoľvek sme. Nehambíme sa za Ježiša, nemáme sa za čo hambiť. Kdekoľvek prídi a prinies vôňu Kristu, prinies vôňu chleba, prinies spasenie a dachnú, prinies to, kým si. Nemusíš ani tváriť, ani niečo tu ukazovať, že ja som hudrý a toto a tamto. Mám predmenom a zámenom niečo, nebeme. Najväčší titul. Som najbohatší človek, ktorý tu existuje. Čo sa ja mám porovnávať nejakým miliardárom? Sa nedá porovnávať. Vaša otvorka, my zistíme, kto sme a čo máme v Kristovi. Tak my vôbec nemusíme hrať. Ani mať pocit menej cennosti, ani mať pocit nadradenosti. No ja som lepší, lebo ty je. Pochopte, bratia. Pochopte.
sestry, no, my sme Boží deti. A zároveň sme Boží služobníci. Ne? Boží služobníci. Boh má plán s tvojim životom. Boh chce cez teba niečo urobiť, niečo krásne, niečo nádherné. Nepovedz, že ja som na nič, ja som nikto a nič. Môžeš hovoril, ja neviem ani rozprávať, kde si si mňa vybral. A ja vám chcem povedať takého to, ktoré by odstatný odpísal, ja on sám sebe odpísal. Boh si povolal, aby bol najväčším prorokom a najväčším Božím služobníkom starom zákone. A prečo by si nemohol teba? Z toho detinského prostredia poviem, keď Boh chce, aj motika vystrelí. Osvíkujú, keď Boh chce, aj motika vystrelí. Motika nie je nastrelanie, nakopanie, ale Boh je Boh, on je náš Boh, on môže. Všimnite si, že Boh si nepoužíva nejaký znešený nádherný. Obyčajný taký, aký sme, tie ja. Ani si nerozhodol, že si bude používať dokonalých ľudí. Vôbec nie, dokonalý. Nikdy sme, keby sa Boh rozhodol, že bude dokonalých ľudí používať, nikto z nás to nie, ani ja, ani kto chore. Boh sa rozhodol, že použije si nedokonalých ľudí, aby oslávil svoje dokonalé meno a hovoríme dokonalé skutky. Aby to nebolo na nás, aby sme sa my nepochválili, že no, my sme mu pomohli, he? A my sme to urobili, he? Ó, mene pánovo, he? Ja som sa modlil za ňo a bol uzdravený. Ja ťa uzdravujem, mene pán. To je také smiešné. To je nepochopenie. Ak ťa Boh uzdraví, buď zdravý. Ak ťa ja uzdravujem, budeš ešte hoďšie na to. Pán ktorá hovorí. Nehrajme sa tu ani na Boha, ani na ničo. Pochopme, veci nie, ako sa veci majú. Nepridávajme tomu, čo Boh robí. Nepridávajme sebe čest, aj slávu teho patrí Bohu. Buďme jednoduchí, úprimní, modlíme sa. Moje hlavy srdca modlím, aby som mu žehnal, aby som bol nástrojem, aby sa Božia moc mohla uvoľniť. Ale Boh je ten, ktorý uzdravuje. Boh je ten, ktorý oslobodzuje. Boh je ten, ktorý zachraňuje. Boh je ten, ktorý dáva a nemu patrí všetká čest. Amen. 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 Super. To je dobré. Aspoň na niečo sme sa zhodli. Vítajte, bratia, to ešte trochu neskôr prišli, my sme začali bez vás. Ale cukríky môžeš im dať, zober ďalšie, tam sú ďalšie. Lebo ak sa im návodom niečo nebude páčiť, tak bude zle, potom to bude lietať. Kamene, ty, jo. Takže vítajte. Takže ak máte niečo, čo v tom procese, ako budem hovoriť, ako nebudem ani vyučovať, ani kázať, ale ako sa budem vdielať do srdca, vám niečo príde, čo bude nejasné. Čo bude nezrozumiteľné, alebo čo chcete viacej počuť o tom a tak ďalej, napíšte si to, cestou si napíšte, nebudeme tak, že budeme prerušovať každú chvíľu, že čo koho napadne, to by sme ani nezačali, lebo tých otázok je veľa. Napíšte.